Prečo by som mal mať taký privát, kde sa pomaly expy? Na čo mám mať taký privát, kde musím stále darovať hubičky do cechu, aby tam bol lepší inštruktor? Slabé expy v podzemkách. A ja vám rád ukážem taký privát, kde sa nemusí pomaly expiť a kde nemusíte darovať do cechu veľa peňazí. Takže odjeva si to možno ďalšie let's playu z hry Shades of Fidget a jak si môžete všimnúť, vidíte na obrazovke privát. No nie je to len taký privát, tento privát je veľmi zaujímavý. Už len tým, že máte na začiatku 50 level. Takže hneď si ho ukážeme, ja ho už poznám. A kúpime si, poďme do sem, alebo a tak jedna zbraň nám neuškodí za 10 goldov. Tak, máme zbraň, ale to není ešte podstatné. A ideme do podzemiek a hneď to práve zistíte. Proste pozrite sa tie expy, to je, uvidíte za aké na to bude dávať levely a bude to super. No, epic nám padol, pekne. Oh. Tak na to musíme nahodiť tento epic. Tak, krásne, hneď sme si ho dali. Tak, proste, ak môžete byť úplne dobré staty nám tu padajú, takže je to úplne super. Tam už budeme 51. Tak, 51. Ideme na Mr. Voodoo. Toho dáme. Teraz to nejsú až také expy, ale to uvidíte až potom. Tu sú proste také expy. Úplne nenormálne až. To je ešte úplne zatiaľ pomalé. Dneska to vytrolíme. Tak. Krásne nám to krásne. 58. Kamenný obr. Krása. Tak, 59 a už budeme 60. Tak. Ale to ešte není všetko. Chcem povedať, že to je maximálny level 3950, tak sa kúknite, to je prvý. Lol, mám mob. To je jedno. Takže sú tu strašne rýchle XP, jak si môžete všimnúť. Tak, krásne nám to padlo. Ideme na ďalší. To. Chcel by som vám dať info o privátu. Dneska im založiť, no, vytvoriť vlastný privát, takže máte sa na čo tešiť, urobím tam také veci na to mám, ako je databáza, takéto debilinky a bude tam hmotnosť pre, dám tam tak 3000 hráčov, to stačí, ako nech tam moc nejsú lagy a myslím, že 3000 hráčov je v pohode. Takže určite máte šancu sa tam zaregistrovať a možno, že tam dám aj 5000 a potom vypnem registráciu, takže
Tak, mi 89, krásne. Dneska nám to úplne pekne padá. Myslím, že toto je asi najlepší privát. Jak môžete vidieť, toto proste... Koľko minút? Za 4 minúty sme urobili 3 podzemka, tak to je proste luxus. A to ešte neklikáme moc rýchlo. Tak, krásne 96, na to tu padá, 97, levely robíme level za levelom, 100, jo. Tak, a už máme nejaký ten level. No, 102. No a pozrite sa, ja vám teraz niečo ukážem, to je to veľké mega, ktoré vám dá strašne veľa levelov. Pozrite sa, pozrite sa. Pozri, 112, takže nám to proste úplne super levely dáva. Tak, jasne, je to lepšie. Skúšame toto, koľko nám dá. Krása. Strašne na to dobre padá. Tak, a už dá full epic. Vyskúšame toto celé dokončiť, že aký budeme level. Oha. To teda dáva levely. To tam ide ako po masle. Fúha. Krása, ty kokos. To je nenormálne. 206 a sme iba na základnom. Tak. Krása, ty kokos. Všechno 2000. Tak. Ideme, ešte takto dokončíme. Rvoucí raptor. To si dáme hneď. Ja chcem čo vyskúšať, či to dáme na jednu ranu. Aha, tak no, nevadí. Môžeme aj level 300, ak nám to padne. Tak nám to bude dobre padať, tak asi možno budeme aj 300. Čo viete? No, nech mi budne myška. Počkať. Ne, to sa neoplatí. Tak, krásne, sme 245 a dokončili sme 5. podzemko. Končíme ešte toto, tu už máme už málo. Jo, 271, krásne. O, 295. Krásny opasok nám padol. Jak môžete vidieť, tak sú tu na zbraniach aj vylepšené staty. Tak dajme to rýchlo preklikať. ...296, 297 sa to blíži. 299. Jo, 301 level, super. Tak, máme to tu zapečetené. Krásne, 303. Ak bude 10 lajkov na tomto videu, tak potom vám dám link, lebo tento privát ako fakt bombový.
Možno sa vám to bude ľúbiť, ale tak myslím, že hej, lebo tento privát fakt je super. Tak, a ideme na to. Krása. Tak, poď, padni. Dokončíme toto. Ak tu bude 10 lajkov, tak už zajtra vám dám privát, zajtra rovno natočím k tomu aj veš. Takže no, je to na vás, či jo chcete alebo ne. Rozhodne vám to odporúčam, pozrite sa. Iba robím to necelých 11 minút a hej, aký som level. A predstavte, že by ste to robili celý deň, tak ste max level, čo je 3950. Tak, krásne bodky nám padli. Ne, necháme to tak. Tak, krásne. 394. Lebo 400 bude. Ježiš. Jo, je to tam. Krásne. 411. 7.7. zase. LOL. Aha, tak dáme 10. Koľknite. Koľko bolo hodín, keď som robil 311 a koľko 401? Necelých 3 minúty. Wow. Dokončíme toto. 419. Možno nepadne epic, lebo nechce sa mi už zase to... Nevadí. Vyhodíme už rovno všetko. Tak. Tak, zabíja, to si necháme. Oha, dobre, pekne. No tak, to je všetko, tak ja sa s vami lúčim, hovorím, je to na vás, ak bude na videu 10 lajkov, tak ja vám ten privát dám, tak čus.